Ja pochádzam z motoristicky založenej rodiny. Môj otec bol niekoľkonásobný majster Slovenska a Československa v pretekoch automobilov na okruhu a do vrchu. Ja som to po ňom, dá sa povedať, zdedil a takisto sa snažím všetky tieto skúsenosti, ktoré som doposiaľ nazbieral, odozdať aj mojim dvom synom, ktorí závodia v súčasnosti motokári na Slovensku. Ja pochádzam zo svetoznámeho kúpeľného mesta Piešťany a keďže aj moje meno je spájané s históriou tohto mesta, čo sa týka automobilového športu, tak naše meno Nemec je veľmi známe v tomto meste. Motoristický šport je vlastne len naše hobby. Není to priorita, ani nerobíme to na profesionálnej úrovni, robíme to v rámci voľného času. Ja som majiteľ autoservisu a vlastne snažím sa na základe mojich skúseností toto odozdať aj do môjho servisu, pretože máme skúsenosti z motoristického športu a tým pádom som veľmi blízko k tomu, aby som, dá sa povedať, využíval toto aj pre normálnych ľudí, keďže vlastním autoservis. Pýtate sa ma, že prečo netrénujem na motokárach? Tak už som to prenechal mladším mojim synom a myslím si, že to už není pre takých starých ako som ja. A ja, keďže som už senior, tak radšej idem na to pivo. Moja príprava na sezónu není tak intenzívna ako u mladých jazdcov, keďže som už v seniorskom veku. Snažím sa o malú fyzičku, či to už je bicykel alebo jemné posilovanie. Nerobím nič silovo, nerobím to na profesionálnej bázi, ani profesionálne sa nepripravujem. Dá sa povedať, že ja nemám problémy, čo sa týka fyzičky pri pretekoch, takže nepotrebujem až takú prípravu ako možno nejakí mladší jazdci, ktorí to možno berú viacej profesionálnejšie ako ja. Ma duże szanse, bo wszystko jeździ ze swoim sercem i lubi jeździć. Všetci moji superi, držím vám palce, keďže som senior, môžem byť váš otec. Dávajte si na mňa pozor, pretože ja mám veľkú ruku, vy máte ešte malú ruku a v rámci fair play si nedarujeme nič. Trzymam kciuki za niego.